opakuješ stokrát tú istú vec a stále sa ti ju nedarí zhmotniť, robíš túto zásadnú chybu. Veľmi ti na tom záleží. Tento systém funguje v rámci rovnováhy a ako náhle nám my niečo nedostávame alebo niečo veľmi chceme, tým pádom porušujeme rovnováhu tohto systému. A ten systém, tento náš život, sa s nami hrá. A učí nás, že všetko v tomto živote je rovnako dôležité a všetko v tomto našom živote je rovnako nedôležité. Všimni si, kedy sa ti niečo podarí. Podarilo sa ti to vtedy, keď ti na tom buď veľmi nezáležalo, alebo keď si už prešiel tým obdobím, keď ti to veľmi, veľmi záležalo, tak si istým spôsobom rezignoval a povedala si si, kašlem na to. V tom momente sa to stalo. Pustil si tú silu. Pustil si tú energiu, ktorou si to držal a chcel získať za každú cenu. Takto sa to proste deje.